Páni, vítam vás pri pozápasových rozhovoroch. Dneska sme mali zápas medzi White Flock a Panthers Povazka Bystrica s výsledkom 10-5 pre White Flock. Takže páni, dnešný zápas veľmi bohatý na góly, veľmi bohatý na akciu, veľmi nádherný zápas. Na začiatku zápasu už bolo jasné, že White Flock to mali u seba, ale okolo stredu zápasu Panthers veľmi blízko sa dostali k dorovnaniu zápasu. Ale White Flock odpovedali ďalšími 6 gólmi na konečný výsledok 10-5. Takže dám slovo nášmu víťazovi, ako by ste zhodnotili dnešný zápas. Ako ste povedali, my sme začali veľmi dobre, rýchlo sme sa dostali do asi trojkolového vedenia, ale tá super sa snažil to teda umnoho nejakým spôsobom dotiahol a vždycky to bol tak ako na hľadačke, nejakým spôsobom sme odskočili, super vždycky dotiahol sa, proste ten výsledok asi možno, že aj nezodpovedá priebehu toho zápasu. My sme boli, myslím, že veľmi efektívni v tých šanciach, ktoré sme sa dneska dostali a ako hovorím, ten výsledok nezodpovedá tomu priebehu, ako ten zápas teda vyzeral. Počas stredu zápasu sa vaše tempo trošku spomalilo, dovolili ste Pantherom, aby sa priblížili k vášmu skóre. Viete, čo sa presne tam stalo? Ťažko povedať, že či sa to spomalilo, alebo nie, tak tam je ten zápas, že nie sme profesionálni, celých 40 minút nevie, človek nedokáže hrať asi tu, čo si povie a super takisto hral, máme celkom dobré a dokázať premeniť svoje šance, takže tie šance, ktoré boli oni dôraznejšie v našom obrannom pásme, tak dokázali vždy sa nejakým spôsobom rozhodnúť. Panthers, dnešný zápas ste mali veľmi krásny, v niektorých aspektoch ste dokonca dominovali na lade, len bohužiaľ to ukončenie a aj to dorovnanie tých gólov boli ste veľmi blízko, ale bohužiaľ sa to nevydarilo. Viete, čo sa tam stalo a viete mi zhodnotiť dnešný zápas? Tak čo sa tam stalo? Stalo sa tam to, čo sa stáva stále. My proste to nevieme robiť, lebo na to nemáme tú kvalitu. Aj keď sa dostaneme do tej šance, tak to tam len tak ťapneme. My sme útokoví hráči, čiže si chodíme zahrať s pivkom a takto vyzerajú aj tie naše zakončenia a na tom to vlastne horí. Ale v globále si myslím, že ten zápas bol dobrý, hralo sa hore dole, bolo tam dobré nasadenie, myslím si, že super má dosť kvalitnejší tým. Ale náš podržal aj brankár, myslím si, že oni mali viac gólových šancí, ktoré ešte mohli premeniť, my sme tam tiež ešte mohli čosi pacnúť, ale ja poviem tak, že pokiaľ sa nikto nezraní a sa tu nehádame, tak si myslím, že zápas splnil to, čo mal, zabavili sme sa, takže pohodička. Počas už toho spomínaného skorého dorovnania, veľmi blízko ste sa dostali k dorovnaniu zápasu, zmenili ste niečo na svojej stratégii v strede zápasu? Alebo ste si niečo povedali? Tak my sme hrali stratégiu 2-1-2 s prechodom 2-2-1, ak sme videli, že to nevychádza, sme sa trošku stiahli, ten centrik sa stiahol až úplne dozadu, dvaja sme týkali, napadali sme gól, dostávali sme pod tlak ich bekov, oni tam nevedeli kam z konopy, tam videli, že kypia, keď sme na nich. A to bolo potom 4, a potom si povedali, že dobre, asi stačí, že zapneme trošku zase aj my, jak sa hovorí, povolíš, pritiahneš, ale no, čak to sa podľa mňa nehrá ani na taktiku, ani na nič, takže v globále my sme spokojní s tým, čo sme previedli, aj to, jak sme si zahrali, si myslím. White Flock, dnešný zápas ste síce vyhrali, ale viete mi povedať, že čo do ďalšieho zápasu budete chcieť zmeniť alebo opraviť? Určite tam dôraz ako celá tá obranná hra, tá hra v obrannej tretie musí byť disciplinovanejšia, ale dôraznejšia. Tie puky, čo boli dneska odrazené po strela supera, tam musíme proste ten priestor čistiť, puky vyhadzovať buď úplne z pásma, alebo pri najmenšom do rohu, odkiaľ sa góly ťažko dávajú, takže asi ten dôraz v obrannom pásme, celá tá obranná hra smerom dopredu, to bolo dneska aj 10 gólov, tam asi niečo vytknúť, skôr tá obranná fáza sa musíme určite. Panthers, ako už bolo spomínané, veľmi dneska blízky zápas, ale viete mi aj vy povedať, čo do ďalšieho zápasu budete chcieť zmeniť alebo upraviť, aby ďalší zápas mohol byť víťazný? Ja si myslím, že to, čo si hovoríme stále, vzadu nám proste vždycky chýba krok. Nemáme tam tak rýchlych korčuliarov a už keď ten super trošku nás zatočí v tom pásme, tak nám veľmi rýchlo dochádza kyslík a s tým, keď sme neokysličení, tak dávame si zlé nahrávky. A čo musíme hlavne zmeniť, to, že aj druhá nahrávka musí byť presná, musíme tú nahrávku čakať aj vtedy, keď proste si nemyslíme, že k nám príde, lebo stále je to také, že ako keby sme sa na to nesústredili a potom to
potom to tak aj dopadá. Si myslím, že keby bol ten dôraz trochu lepší, alebo keby sme aspoň trochu viac strieľali, tak tam mohlo byť viac tých záverov. Ale my si stále myslíme, že keď sa to volá NHL, že máme na NHL, že si vieme nahrať aj do prázdnej brány. A pritom máme problém so jednoduchým zakončením, takže ja si myslím, že hrať priamočiarejšie a aby tretí pomáhal viac zadu našim bekom, lebo keď nepomôže, alebo že bek ostane vysieť, tak to hrozí kolom. Páni, nejaké finálne poznámky ku zápasu? Myslím, že zápas dobrý, na dobrej, vysokej úrovni končiarskej, mal to svoje tempo, zahrali sme si dobrý hokej, nikto sa nezranil, tak to má byť. Ja musím súhlasiť s kolegom, taktiež poviem, že super boli akože solidní chalani, že žiadna nervozita ani primitivizmy, to ja vlastne moc nemusím, takže musím pochváliť za to, ako to malo úroveň, že sme si držali aj kvázi nervy na úzde a že tam neboli nejaké zákrnosti a že vyslovene sme si prišli zahrať dobrý hokej. Páni, tak ďakujem vám veľmi moc za rozhovor a veľa šťastia do ďalších zápasov. Díky moc. Čauko. Čauko.